Vítajte na dnešnej jóge. Cvičenie začneme v ľahu na chrbte. Nohy ostávajú pokrčené v kolenách a pritiahneme ich k hrudníku. Obchytíme sa pod kolená alebo nad, už tak ako vám je príjemné. A pre lepšie seba vnímanie zatvoríme oči. Náš dých je prirodzený. Nádych nosom prichádza a výdych nosom odchádza. Precítime spojenie chrbtice s podložkou, a to nie len do jeho dĺžky, ale aj do jeho šírky. Precítime široké ramena, lopatky. Tak a pomaly sa rozhojdáme zo strany na stranu. Jemne sa navážame na ľavý, na pravý bok. Zatlačame kríže, ramena aj lopatky do podložky a vychutnávame si túto príjemnú masáž. Necháme sa viesť našim dýchom, ktorý je pokojný, plynulý. Pomaly dokončíme, nohy ostávajú pokrčené a vyložíme ľavé chodidlo nad pravé koleno. Obchytíme sa za pravý stehenný sval, hlavu položíme na podložku a otvárame ľavý bedrový kĺb. Ak je to pre vás príliš, ostaňte vo východiskovej pozícii. Dýchame zhlboka. Pomocou dýchu uvoľníme akékoľvek napätie v tele. Tak a dokončíme, položíme pravé chodidlo do podložky a pri nádychu dvíhame ľavú nohu kolmo k telu. Držíme ju v miernej flexii, ak potrebujete povoľte koleno a skúste nôžku ťahať aspoň o milimetrik bližšie k sebe. Poďme uvoľniť členkový kĺb, a to tak, že otočíme špičku smerom k oblohe a smerom k sebe. Možno už teraz cítite mravčenie na zadnej strane ľavej nohy alebo príjemné teplo. Tak a výdych dokončíme, práve koleno pritiahneme k hrudníku a uvoľníme. Čaká nás to isté na druhú stranu. Môžete ostať vo východiskovej pozícii alebo pokračujte ďalej do pozície holub. Skúste si všímať rozdiel medzi pravou a ľavou stranou tela. Možno jedna ťaha viac ako druhá. Skúste toto nepohodlie uvoľniť pomocou hlbokého dýchu. Tentokrát otvárame pravý bedrový kĺb. Tak a dokončíme, položíme ľavé chodidlo do podložky a s nádychom dvíhame pravú nohu. Držíme ju v miernej flexii a uvoľníme členkový kĺb. Špičku ťaháme smerom nahor a k sebe. Priťahujeme pravú nohu smerom k hrudníku. Dýchame prirodzene, nádych nosom, výdych nosom. Pomaly dokončíme, uvoľníme pravú nohu a pritiahneme obe kolena k hrudníku. Položíme dlane na kolená a opisujeme oboma nohami kružnice smerom von a smerom k sebe. Dolný chrbát nedvíhame od podložky. Zastavíme, obchytíme sa pod kolená, nádych, dvihneme hlavu a v kolíske sa rozhojdáme spredu dozadu. Masírujeme celý chrbát od kostrče až k hrudníku. Tak. A zastavíme, posadíme sa na koniec podložky, zaujmeme pozíciu dieťa, ale budeme ho cvičiť aktívne. Spojíme kolena, chodidlá, preručkujeme sa do predklonu, dlane položíme na končeky prstov a ruky máme vystreté v lakťoch. Hlavu nepokladáme do podložky, ale držíme ju v predĺžení chrbtice a vyťahujeme sa od kostrče za temenom hlavy. Dýchame zhlboka. Nádych nosom, výdych nosom.
ostávame ešte na 2 takéto nádychy a výdychy. Pomaličky pri nádychu dvíhame trup a zaujmeme sed na pätách a pôjdeme do rotácie. Je jedno, ktorou stranou začnete a pokiaľ sa vám podarí, položte tú zadnú ruku na dolný chrbát. Chrbátik je rovný, s nádychom sa predĺžuje a s výdychom jemná rotácia v hrudníku. Najbližší výdych nás vráti naspäť a zaujmeme pozíciu dieťa. Tentokrát sa v ňom uvoľníme ruky v lakťoch, čelo položíme do podložky, dýchame zhlboka, nádych nosom, výdych nosom. Pri najbližšom nádychu dvíhame trup a zaujmeme sed na pätách. Čaká nás rotácia na druhú stranu. Pri nádychu chrbát sa predĺží a s výdychom jemná rotácia v hrudníku. Pozeráme za nosom. Ak sa vám podarí, položte tú zadnú ruku na dolný chrbát. Hľadáme v pozícii akési uvoľnenie. A pomaly dokončíme. Tentokrát zaujmeme sed turecký. Rozložíme váhu tela na obe sedacie kosti, ruky vystrieme pred seba a uvoľníme zápestia. Opisujeme nimi malé kružnice jedným a druhým smerom. Tak a zmeníme pohyb. Prsty ťaháme smerom nahor, nadol a môžeme otvoriť, zatvoriť dlaň. Čakajú nás teraz pozície na rukách, tak nám budú ruky lepšie pracovať na podložke. Zaujmeme pozíciu mačka, oprieme sa do silných rúk, otočíme špičky a pri výdychu dvíhame kolená a súčasne zadok dozadu a nahor do pozície strecha. Ramená ťaháme ďalej od uší, pohľad smeruje na kolená. Ak sa vám podarí, môžete nohy vystrieť v kolenách a poprešlapujeme na mieste. Jednu nohu vystierame, druhú krčíme v kolene. Krásne tu uvoľníme zadnú stranu tela. Pomaly zastavíme, položíme kolena na podložku, posadíme sa na päty, ruky spustíme vedľa tela a zakružíme v ramenách najprv jedným smerom, tak a druhým. Za malý moment si trošku pridáme, tak poďme na to. Prenesieme sa na všetky 4, oprieme sa do silných rúk, otočíme špičky do podložky, nadvihneme kolena a vydých pozícia strecha s pokrčenými nohami. Nádych nás prenáša do vysokej dosky a výdych strecha s vystretými nohami, ak sa dá. Najbližší nádych klesáme do mačky bez opory kolien a výdych strecha, pokrčené kolena. Nádych vysoká doska a výdych strecha, vystreté kolena. Počkáme si na nádych, mačka bez opory kolien a výdych strecha, pokrčené kolena. A poďme ešte nádych vysoká doska a výdych strecha. Pôjdeme posledné takéto kolo. Nádych mačka bez opory kolien, výdych strecha, pokrčené kolena a nádych vysoká doska a výdych strecha. To je ono. Pomaly sa prenesieme do mačky, položíme kolená. Ak potrebujete uvoľniť zápestia pokojne, tak urobte, môžete stopnúť video a my ďalej zanožíme ľavú nohu a pulzujeme. Hlava je v predĺžení chrbtice. Sledujeme pánvové kosti sú v jednej rovine. Tak a pomaly dokončíme a pripravíme sa na to, že ľavá noha vstúpi medzi dlane.
Ľavá noha tvorí pravý uhol, členok je pod kolenom, ruky vzpážime. Nádych, chrbát sa predĺží a s výdychom uvoľníme ľavú ruku, spustíme ju pozdĺž trupu a počkáme si na ďalší výdych, v ktorom sa ukloníme. Ideme len potiaľ, aby sme nestratili rovnováhu. A naťahujeme pravú stranu trupu. Spomeňme si na pevné brúško, to nám pomáha s rovnováhou. Tak, nádych, ruky vzpážime, výdych, dlane idú do podložky, dvíhame práve koleno, pozícia bežec. Prechádzame do otvorenej rotácie, ľavú dlaň tlačíme do podložky a pravú ruku dvíhame kolmo k pravému ramenu. Natiahneme pravú stranu tela a s výdychom sa pomaličky vrátime do mačky a čaká nás druhá strana, budeme opakovať to isté. Zanožíme pravú nohu a pulzujeme. Držíme si pevný stred tela, hlava je v predĺžení chrbtice a dýchame. Vykročíme pravou nohou medzi dlane, zaujmeme pozíciu kľačiaceho bojovníka. Pri nádychu chrbátik sa predĺží a s výdychom uvoľníme pravú ruku, ktorú spustíme pozdĺž trupu. Nádych a výdych, úklon doprava. Aj hlava je v úklone. Jemnučku naťahujeme ľavú stranu trupu. Ideme len potiaľ, aby sme nestratili rovnováhu. Zatláčame bod malíčka, veľkého palca, pätu do podložky. Tak, a nádych, ruky vzpážime, výdych, dlane do podložky, dvíhame ľavé koleno a prechádzame do otvorenej rotácie smerom doprava. Čiže pravú dlaň tlačíme vedľa pravého chodidla a ľavá ruka je kolmo s ramenom. Naťahujeme ľavú stranu tela. Tak, a nebudeme tu dlho. Položíme ľavú dlaň do podložky, vrátime sa do mačky a v mačke prekrížime chodidla a posadíme sa do pozície palica v rotácii. Vystrieme pravú nohu, ľavú nohu pokrčíme, chodidlo pritiahneme bližšie k sebe. Pravá noha je spevnená vo flexii. Pravou rukou sa objímeme okolo ľavého kolena. Nádych, chrbát sa predĺží, výdych, jemná rotácia v hrudníku. A popri tom vnímame, že to práve lítko tlačíme do podložky a špička smeruje nahor. Tak, vrátime sa naspäť a meníme strany. Pritiahneme pravé koleno k hrudníku. Ľavá noha je spevnená. A objímeme sa ľavou rukou okolo pravej nohy. Pri nádychu chrbát sa predĺží a výdych, jemná rotácia. Opäť tu hľadáme nejaké uvoľnenie. Navnímame, ako pravé stehno tlačíme smerom k hrudníku. Ľavá noha je stále spevnená. Je to výborná pozícia, hlavne ak počas dňa väčšinou sedíte. Tak a zaujmeme pozíciu palica s pokrčenými nohami. Obchytíme buď veľké palce, členky alebo lítka. Vyťahujeme sa od pasu, chrbát je v predĺžení, ramena ťaháme nadol a striedavo jednu nohu vystierame, druhú krčíme. Rešpektujeme svoje možnosti tela. Pokiaľ sa dá, skúste ísť aspoň o milimetrik nižšie. Nezamýkame nohu na silu a sme stále bdelí voči dolnej chrbtici, ktorá je vystretá. Tak a dokončíme. Posadíme sa na začiatok podložky, nohy sú pokrčené, ruky vystrieme pred seba a pôjdeme si pomaly s výdychom ľahnúť na chrbát. Skúste ísť naozaj pomaličky, ako keby vás to brucho brzdilo a pokladáme panvu a celý chrbát.
Nohy máme pokrčené a budeme ešte párkrát dvíhať panvu v pozícii polovičný mostík. Rozložíme váhu tela na obe chodidlá, ramena a lopatky, hlavu nezakláňame a s výdychom ukladáme stavec po stavci, posledná ide panva. A poďme ešte. Vnútornými stehnami robíme protiťah. Predstavte si, že máte medzi kolenami loptu, do ktorej tlačíte. Tak, a netreba sa nikam ponáhľať. Každý jeden pohyb napájame na dých a trvá tak dlho ako náš dých. Pomaly dokončíme posledné opakovanie, natiahneme nohy do dĺžky aj ruky a ponaťahujeme sa tak ako ráno, keď sa prebúdzame. Nádych a s výdychom pritiahneme teraz ľavé koleno k hrudníku. Tak a dvíhame hlavu, ramena, lopatky od podložky a pomaly s výdychom sa položíme naspäť do spinálneho natiahnutia a opakujeme to isté na druhú stranu. Pôjdeme trošičku v tempe, tak opäť rešpektujte svoje možnosti tela. Ak potrebujete mať hlavu položenú po celý čas na podložke, pokojne tak urobte a priťahujte striedavo kolena k hrudníku. Možno stihnete ešte 3 alebo 4 takéto opakovania. Je to posledná silová vec dnešného cvičenia. Tak a dokončíme posledné, pritiahneme kolena k hrudníku a pôjdeme zaujať pozíciu kolíska, obchytíme sa pod kolena a len cez jednu takúto kolísku sa prehopneme do tureckého sedu. Alebo si zvolte akýkoľvek iný, ktorý vám je pohodlný, napríklad sed na pätách. Chrbát vyrovnáme, dlane položíme na kolena a jemne sa rozvoľníme zo strany na stranu. Možno už teraz cítite príjemné uvoľnenie v svaloch okolo panvy, v oblasti bedier. Tak, a budeme opisovať trupom kružnicu. Vpredu nádych otvoríme hrudník, výdych vzadu prejdeme do vyhrbenia. Urobte akýkoľvek pohyb vaše telo potrebuje. A meníme smer, opakujeme to isté do druhej strany. Tak, dokončíme posledné takéto kolo, počkáme sa v tureckom sede a na záver sa ešte ukloníme, nádych ruky vzpážime, pri výdychu úklon, je jedno, ktorou stranou začnete. Nádych ruky vzpážime a výdych úklon do druhej strany. Sedacie kosti nedvíhame od podložky. Nádych ruky vzpážime, výdych dlane spojíme do pozdravu a spoločne si doprajeme ešte 3 hlboké nádychy a výdychy. Nezabudnite sa pochváliť a poďakovať si za to, že aj napriek vašim povinnostiam ste si našli čas a zacvičili ste si so mnou. Ešte raz ďakujem a teším sa na vás v ďalšom videu. Namaste.